Revolúcia bývania z Michaloviec? Presne tak. Modulové stavby od firmy Edstrex vám vyrobia na mieru a prinesú hotové rovno na pozemok. Toto je ich showroom, poďme si ho pozrieť. Nachádzame sa na ploche 36 m štvorcových s výškou 3,8 metra. Konštrukcia je oceľová a steny z izolačných sendvičových panelov, ktoré zabezpečujú vysokú energetickú efektivitu a tepelný komfort. Výroba prebieha v hale počas celého roka bez ohľadu na počasie. Každý projekt začína 3D návrhom, aby ste videli výsledok vopred. Vysoké stropy a mezonetový dizajn. Spodná časť slúži ako zázemie a horná časť ako zasadačka. Vybavenie obsahuje zrkadlové steny, veľkoformátové obklady, napínacie stropy s magnetickými svetlami, podlahové kúrenie, klimatizáciu a automatické závesy. Finálna podlaha je podľa vášho výberu. Exteriér zaujme odvetranou hliníkovou fasádou s lamelami. Moderné a odolné riešenie. Dominantou sú panoramatické okná so smart žalúziami. Na streche nájdete solárny systém a zelený povrch, ktorý možno využiť aj ako terasu. Ak hľadáte rýchle, štýlové a moderné riešenie na bývanie alebo podnikanie, Edstrex je tá správna voľba. Navštívte ich na Močiaranskej 3 v Michalovciach alebo im napíšte.